Niekedy stačí pár hodín času, ochota prísť a chuť pomôcť. A z bežného dňa vznikne spoločný zážitok, nové spojenia, konkrétna pomoc aj dobrý pocit. Počas týždňa dobrovoľníctva a festivalu Milujem svoje mesto, milujem svoj kraj sa v roku 2026 v Prešovskom kraji zapojilo 4931 dobrovoľníkov a dobrovoľníčok. Spoločne odpracovali viac ako 18 000 dobrovoľníckych hodín. Festival Milujem svoje mesto, milujem svoj kraj pokračoval aj po skončení týždňa dobrovoľníctva ďalším samostatným týždňom aktivít. Celkovo sa do dvojtýždňového festivalu zapojilo 6693 dobrovoľníkov a dobrovoľníčok. Dobrovoľníctvo v Prešovskom kraji tak spojilo 9200 ľudí. Tento rok je pre nás výnimočný aj tým, že rok 2026 je Medzinárodným rokom dobrovoľníctva. Za týmito číslami sú školy, organizácie, firmy, komunity a ľudia, ktorí ukázali, že na veľké dobro naozaj stačí málo. Ďakujeme.